Dobrý, pán vedúci, jak? Makáte? Počúvaj, nastriekáš mi trošku? Na reťaz. Nevyzerá, že robíš. Posed si trošku. Keď by bola taká možnosť. Jaký si zlý na mňa. Nebol si taký. Díky, čaute. Ale úplne som zabudol na to. Začne myslieť na niečo iné a už som tam, kde som nechcel byť. Jasne, že jednu dierku trafím do Margecan. Tak toto teda nie. Budem zlý. Budem. Cyklista akurát za horizontom. No jasné. Hen na diabla na jednom kolesku. Palap dolu. Jak na tom sa môže udržať? Výborne. Operácia púštna búrka. Nič nevidím. Super. Fúha, fúha. A to kde vyhrabali? Dobrý si. A? Teraz v kopci buď frajer. Korfičko. Brzda, hojka, plyn, pán. Raslavické, raslavické dzivčata, len by jedli kurčata, len by jedli večera. No a teraz kam? A, lopuchom, rovno, asi lopuchom. Ale čo znamená rovno? Tam či tu? Ty kokos, tak toto bola čo za križovatka? Kde mám ísť? Prívnica. Nech ti nepráši. Nie také križovatky v Raslaviciach. Úplne som vedel, kam mám ísť. No, nie si sám na ceste, bratu. To trafí. Serus! Šatňa. Cool. No už kde tu môže byť obecný úrad? Kostol. Pri kostole. Krčma, obecný úrad, kostol. Všetko byť na jednom mieste. Ty si! Serus! Nevedel som tu trafiť. To bol veľký problém. V Raslaviciach majú také návesti,
že nič, motorku máš dobrú, toto je pre teba, tešilo ma bratu. Jedna krása, jedna paráda. Kúrnik. Skoro som bol na zemi. Trošku bomby do srdca. Na prebratie. No a... Jeeeee. No to je paráda. Majestátne, ohromné. I love fish. Do Margeca. Pána, turbulencia v úplave, jak zbešnete. Pekné to tu máme, veľmi pekné. Len čo je pravda. Iba že by nebola. No, majster sem je gule. Majstý šéf. Prečo mi ukazuješ také nepekné veci? Mala si zase zakrývala uši. Nepríjemné spomienky na mladosť. Nebolo. Pána peka. No už jak? Jak?